No to bolo krásne. Ďakujeme. Ešte raz veľký potlesk. Konečne sa dostala na rad naša trieda. Ja sa síce toho nášho vystúpenia trocha obávam, ale snáď to vyjde. Ja nie. Verím našim spolužiakom, ktorí sú už veľmi nedočkaví, aby vám mohli predviesť Popolušku. Zahrali sa nám rozprávku Popolušku trochu inak. Tak nech sa páči. Raz, dva. V krajine, kde padla vláda, žila rodinka poznačená ekonomickou krízou. Raz v sobotu bola hostina a matka s dcerou sa tam poberali. Mamička, mohla by som ísť s vami? A čo si sa zbláznila? Nikam nepôjdeš. Prečo? Lebo som to povedala. Máš porobenú robotu? Áno. Tak ja ti ešte pridám. To poprebieraš, kým dojdeme. Popoluška bola smutná a preto zavolala na linku dôvery. Dovolali ste sa na linku dôvery. Ak chcete voliť 99%, stlačte 1. Ak máte chuť na Vianočku, stlačte 2. Ak chcete volať 3 kaporom zadarmo, stlačte 3. Ak ste obeťou teroristického útoku, stlačte 4. Tak už niečo stlač alebo polož. Už ma nevajú stále to opakať dookola. Aj tak mi nikto nezvýši plat. Lekárov nie je dobrých ani 300 eur. Odchádzam, už sa nevolaj. Popoluška sa pustila do plaču, keď tu zrazu prišiel anier s čertom. Popoluška, prečo plačeš? Čo sa zrumázkáš, Popoluša? Kúkni na ten bordel, kto by neplakal. Ja som chcela ísť na diskotéku, zabaviť sa. Len choď, priniesli sme ti šaty, my to za teba popreberáme. A čerievičky? Tvoju veľkosť nemali. No, tak dík. Hostina už bežala v plnom prúde, všetci sa už veselili, popíjali a tancovali. Ba aj sám mladý princ prišiel na tanec. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Ako sa ukázala Popoluška, princ viac z nej oka nespustil. Tancovali skoro do svitu, ale nad ránom sa Popoluška vykradla von a bežala domov. Čert a anjel už mali dávno všetko na poriadku. Čakali len na Popolušku. Ako tak čakali, už aj jamu vystáli, ale Popoluška nikde.
Čert s anielom rozmýšľali, kde sa toľko túla. Či je ešte s princom? Alebo si niekam odskočila? Hľa, už je tu. Ďakujem vám veľmi. Zažila som nezabudnutelný večer a to len vďaka vám. Hneď ako odišiel čert s anielom, prišla macocha s dcérou. No čo, Popoluša, robotu si porobila? Kúknem a vidím. No dobre, čo mám s tebou robiť? Víš, aká bola na bale krásna dievčina? Rozhodne bola krajšia než ty. Ja som s tým princom Neboj sa, dcera moja milovaná, dneska si zatancuješ. Na druhú sobotu, keď bola opäť hostina, macocha s dcérou sa tam poberali. Mamička, prosím, pustite ma aspoň dneska. Sľubujem, budem dobrá. Nie, nepôjdeš nikam. Ale ja som si všetku robotu porobila. Hnoj nakydala, fasádu natrela. Všetko je hotové. Tak ty máš roboty málo? Ja ti ešte pridám. Nie. Smutná Popoluška už iba aniela a čerta čakala. A nakoniec sa aj dočkala. Tu ste. Tu máš šaty, môžeš ísť. A kto to za mňa porobí? No veď my. Na hostine sa už všetci zabávali a klebetili. Alebo bola predtým ešte reklama? Ale dajme si reklamu. Akú reklamu? Že by na hranovky? Keď hranolky, tak s kečupom. Na zámku sa chystala už hostina. Ako prišlo na hostinu, tak sa všetci zabávali, klebetili a tancovali. Ba princ od začiatku čakal na Popolušku. Kámo, víš, jak sa poje bohovský kurá na 3? Ne. KFC. Ako prišla Popoluška na tanec, princ jej opäť oka nespustil a iba okolo nej sa krútil. Tancovali tak dlho, že sa to zdalo nekonečné. A tom sa Popoluška rozutekala domov, ale nevšimla si, že stratila zubný strojček. Čo to môže byť? To je zubný strojček. Kámo, zisti, komu to patrí. Čert a aniel opäť mali všetko na poriadku. Dokonca cukríky boli podľa farby zoradené. Ale Popoluška stále neprichádzala. Ale prečo? No pretože Popoluška má neustále problémy so zažívaním a lekári ju upozorňovali na anorexiu. Preto sa po ceste musela zastaviť na verejných toaletách. Majonézový šalát z KFC asi nebol najlepší výber. Ale našťastie stihla prísť domov včas. Ďakujem, vraciam vám šaty. Ďalší super večer. V
tom prišla macocha s dcérou. No ukáž Popoluša svoju robotu. No dobre, čo s tebou? No Popoluša, dobre si sa zabávala? Ako sa to vezme? Ja, veľmi dobre. Ja som si zatancovala s princom, celú noc som s ním pretancovala. No nehovor, a kdeže ste spolu boli? No, čo myslíš schválne? Neviem, v KFC? To jak si vedel. Kde inde majú také dobré kura? No, Máte nejaké dievčatá? áno, mám milujúci krásnu dceru, poďte tam. Prosím ťa, skús tento strojček. No. Môžem vám ponúknuť poháru vína? Víno neodlí. Zúbková víla. No dajte sa ten strojček! Sedí výborne. Tak poďme. Hej, ty kto si? To som ja. Kto? Ja. Ja Popoluška. Nosíš zubný strojček? Áno, ale svoj, no stratila som ho. Skúsi tento. A dobrý mi je, Helko. Kam ideme? Čo to je? Našiel si ju? Poď, skoč na môjho koňa, bude svadba. Princ si odviezol Popolušku na zámok a Poď, hneď poď. vystrojil svadbu. Milá Popoluška, milý princ, od tejto chvíle ste spolu. Potvrďte svoj novomanželský vzťah boskom.